Stanica Chatham, počujete ma? Osádka z ropného tankeru. Máme v trupe 6-metrovú trhlinu. Ako máme postupovať? Prepínam. Potrebuje okamžite pomoc. Zoberte posádku a pomôžte tej lodi, rozumiete? Áno, pane. Napriek mizivej šanci na úspech máme 2 až 3 hodiny a potom sa potopíme. Sa púšťajú na rozbúrené more. Ten chlap nevie, čo robí, posíla vás na smrť. V najodvážnejšej záchrannej akcii. Prosím, odvolajte. Tu nemáte čo robiť, slečna. Chris Pine. Nenecháme ich tam. Nie, keď mám službu ja. V hrdinskom filme týždňa. Držte sa! Pozor! Do posledného dychu. V nedeľu o 20:35 na Jojke.